Ahojte, čaute. Rok 2020 nám už začal prinášať veľa pevných a ťažkých skúšok a ja si myslím, že ešte aj veľa nám ich prinesie. Veľa z vás je ale takých, ktorí sú optimistickí, nie sú pesimisticky naladení a pozerajú sa na to ako na príležitosť. Poďme sa teda o tom trošku bližšie porozprávať, že čo vôbec 2020 môže priniesť. Takže ahojte, moje meno je Marek Kvasnička, vítam vás na kanáli Kvasničkas a dnes už som mal dlhšiu dobu potrebu pridať video s tým, ako vnímam aktuálne túto situáciu, ktorá sa deje ja. Všade naokolo môžeme pozerať, ako sú ľudia negatívne nastavení, prišiel nám tu vírus, ktorý sme vôbec neočakávali. Keď sa už dávno rozprávalo o tom, že trhy padnú, že 2020 bude prvý zlomový rok, pretože 12 rokov neustále trhy rástli, už boli úplne prehriate a musela prísť recesia, ktorá sa pravidelne opakuje cca každých 10 rokov, takže už teraz sme boli 2 roky v nadskoku. Ale ako si sa zdalo, že tá ekonomika stále nie a nie padnúť a tie poklesy neprichádzali. Aj keď v roku 2019 tam možno nejaký mierny poskok dole bol, očakával sa, že príde kríza. Nikto ale neočakával, že príde takáto vážna vec, ktorú spôsobil práve koronavírus. Čo to znamená pre trhy? Čo to znamená pre ľudí? Čítal som nedávno taký jeden super článok, kde sa rozprávalo alebo písalo o tom, že ľudia si prestali vážiť planétu, prestali sme si vážiť jeden druhého, že naozaj už máme nosiť teraz rúška, aby sme si zakrývali tvár, lebo tá spoločnosť má už tie niesprávne hodnoty, že sa pozeráme na každého povrchne a nepozeráme sa na tú pravú podstatu toho človeka. Takže toto je taký liek na to, aby sa spoločnosť uzdravila a začali sme si vážiť aj planétu jeden druhého. Trávili sme viac času s rodinami, s priateľmi, s kamarátmi a vážili si to, keď môžeme ísť vonku na vzduch sa nadýchať, lebo teraz sme nútení byť doma a sme nútení spolupatričnosti a ja to vnímam. Možno podobne, možno rovnako, lebo v každej druhej rodine dneska sú hádky, sú problémy, kde sa to všade naokolo a možno práve toto je tu preto, aby nás to spojilo. Rok 2020 môže byť pre nás brutálna veľká zmena. Zmena systému, ktorým sme doteraz všetci fungovali a zmena toho, ako všetci rozmýšľame. Samozrejme, čo to prinesie z tej ekonomickej stránky? Ekonomika pôjde dole. Pôjde dole výrazne, pôjde dole možno dlhodobo. To povedať zatiaľ nevieme. Čo povedať ale vieme, je to, že z historického hľadiska ekonomika vždy pri pandémiách, ktoré boli v minulosti, mala tvar písmena V. Trhy padli, a trhy tak rýchlo ako padli, tak aj vzrástli. Nejaké 1 až 2 roky trvalo, kým sa to dalo všetko do poriadku. Musíme si povedať, že vlády nedopustia, aby ekonomika padala dole dlhodobo. Takže budú robiť všetko preto, aby tú ekonomiku naštartovali. Vidieť to môžeme aj presne na tom, že teraz Amerika umelo dotlačila do systému znova ďalšie peniaze, aby tú ekonomiku podporili. Takýmto spôsobom to bude fungovať aj naďalej. Veľa z vás, čo ste na živnosť, čo pracujete možno v povolaniach, ktoré si vyžadujú osobný kontakt s človekom, ako sú reštaurácie, ako sú kaderníctva, holictva, ako sú taxislužby, prídu teraz aktuálne o robotu. Sú problémy a sú problémy možno, ktoré budú trvať nie 1-2 mesiace, budú trvať pol roka, možno rok. Podľa aktuálnych predpokladov táto situácia môže trvať najbližších 100 dní s rastúcim trendom a ďalších 100 dní s klesajúcim trendom nákazy počas jedného dňa, že bude stále stúpať a potom už postupne klesa ten počet nakazených každý deň. Takže čo my musíme teraz spraviť je byť pripravení a hľadať iné možnosti, na ktoré ste boli zvyknutí. Lebo ak sa spolieha teraz človek, ktorý bude pol roka alebo rok doma, že sa všetko vyrieši a že pôjde do práce o mesiac, nemusí to tak byť. Takže treba hľadať iné riešenia, iné možnosti, ktoré tu sú, aby som si vedel ten svoj príjem vylepšiť. Ja, keď sa na to pozerám z pohľadu financií, ako finančník, tak to vidím ako takú bombu do hlavy všetkým tým ľuďom, ktorí doteraz nemali kvalitne nastavené finančné plánovanie, nemali finančný plán ku veciam, pretože teraz si uvedomia, že ak aj musia ostať dlhodobo doma alebo stratili prácu, takže asi treba niečo robiť inak, ako robili doteraz. Tým nechcem teraz niekoho uraziť, chcem iba povedať, že keď všetko rastie, všetko je pozitívne, tak každý sa na to pozerá super. Ľudia sa úverovali, zoberal som si úver na auto, na bývanie, na dovolenku, na to. Všetko bolo super, neodkladal som si, lebo však načo však bude dobre. Lenže prišiel pád, ktorý sa opakuje každých cca 10 rokov a môže to ovplyvniť výrazne aj vás.
a treba myslieť na to, že raz môže aj zatiec do topánok. Takže taký ten pohľad, veľa ľudí sa teraz začne na svoj príjem pozerať inak a začne si financie plánovať. Začnú ľudia viacej šetriť a začnú vážiť, na čo tie peniaze dávajú. Takže zase ďalšia škola. Podniky, ktoré sa nedokážu prispôsobiť tejto situácii, bohužiaľ z dlhodobého hľadiska budú odkázaní na pomoc štátu. Reštaurácie, ktoré vedia urobiť donášku a vedia to maximalizovať, vedia si urobiť super marketing, vedia práve naopak teraz profitovať. Takýto profit z môjho pohľadu nie je dlhodobá záležitosť, ale krátkodoba. Preto je tu doba, kedy je najlepší potenciál a najviac trh praje finančníctvu. Som veľmi rád, že už 4,5 roka budujem a tvorím niečo v rámci finančného sektora, lebo veľa ľudí si práve možno teraz uvedomí, aké potrebné tie služby sú a že sú to služby, ktoré nepoznajú krízu. Respektíve, keď kríza príde, finančný sektor ide najviac do popredia, lebo je dopyt po službách, ľudia chcú vedieť, buď chcú investovať, ak ste ITčkár, u vás sa nič nemení, zarábate možno ešte viac, ako ste zarábali, chcete investovať, chcete využiť to, že na trhu sú výpredaje. Super, je dobiť po službách. Na druhej strane, tí ľudia, ktorí si uvedomia, že nemajú dobre vyriešený finančný plán, alebo ho možno doteraz nemali, prišli o príjem, nemajú zabezpečenú PN-ku a dostanú možno vírus, idú do karantény, idú do nemocnice na hospitalizáciu, nemajú kvalitné zabezpečenie príjmu, nemajú krátkodobú rezervu, tak práve teraz budú mať záujem sa podebať, ako optimalizovať výdavky a ako nastaviť finančný plán do budúcna, keď príde dobrá doba, aby som sa pripravil aj na to, keď raz príde zle. Ak nemáte nastavený kvalitný finančný plán, kontakt na nás je pod videom a píšte nám alebo svojmu finančnému sprostredkovateľovi. A každopádne, vrátim sa k tomu, finančný sektor nepozná krízu. Ja si myslím, že trh sa nám dnes snaží povedať, alebo celkovo ten svet sa nám snaží povedať, alebo možno niekto tam hore sa nám snaží povedať, že by sme si mali vážiť jeden druhého. Mali by sme sa pozerať na to, ako spolu vychádzať a ako ťahať veci za jeden povraz. To znamená, že nie ísť proti sebe a odtláčať sa, ale ísť ku sebe, spájať sa a pomáhať si navzájom. V tomto som veľmi vďačný tomu, že som Slovák, lebo vidím, že naozaj ľudia sú zodpovední, keď môžu, sú doma. Vďaka všetkým, ktorí musia toto obdobie pracovať a zabezpečovať, aby sme mali potraviny, aby sme mali zdravotnú starostlivosť a všetko toto naokolo. Vy, ktorí môžete byť doma, ďakujem, že ste doma a podporujete to takto. Keď ide niekto vonku bez rúška, že mu poviete, že daj si to rúško alebo choď domov. Takže naozaj vďaka, lebo len takto zvíťazíme, keď sa spojíme. Na druhej strane si myslím, že 2020 je nie iba začiatok niečoho nového, je to začiatok úplne novej dekády, ktorú sme doteraz poznali a je to neskutočná príležitosť aj preto, aby si veľa ľudí uvedomilo, že práca, ktoré aktuálne fungovali vo fabrike, že to nie je istota. Že istota nie je v zamestnaní, kde dostanem príjem 600, 700, 800, 900 eur, lebo viem, že keď sa niečo stane, ja to neovplyvním. Mňa vyhodia, som bez roboty, ja to neovplyvním. Istota dnes je podľa mňa práve v podnikaní a v biznise, ktorý dokáže dlhodobo napredovať. Som veľmi rád, že môj tím a ja sa snažíme neustále dávať možnosť ľuďom práve skvalitňovať aj svoj život a naučiť sa budovať vlastné podnikanie v tom finančnom svete, ktorý je biznis, ktorý neustále bude iba napredovať. Však zoberme si iba čisto situáciu. Ste v zamestnaní vo fabrike. Máte tam šéfa, ktorý na vás neustále nadáva a neustále vám hovorí, čo máte robiť a stále iba potláča vašu osobnosť, vašu bytosť ako takú. Vy ste úplne utláčaní a bojíte sa akokoľvek prejaviť, lebo sa bojíte, že prídete o prácu. Chodíte tam neradi a trávite tam 8 až 12 hodín denne, len preto, aby ste do rozpočtu priniesli nejaké peniaze. Existuje aj iná možnosť. Pokiaľ vystúpite do neznáma, podstúpite nejaké to riziko, ale dočasne budete robiť možno za menej peňazí, ale vypracujete sa tam, že budete robiť to, čo vás baví. Podľa mňa je každý má niečo, čo ho naplňa, baví, inšpiruje, užíva si to a vedel by sa tým uživiť. Baby, ktoré radi robia nechty. Viete robiť nechty. Tí, ktorí radi športujú, viete trénovať, viete robiť jedálničky. Tí, ktorí majú radi auta, viete mať vlastný servis, viete sa starať ľuďom auta, viete robiť toto. Tí, ktorých baví pracovať hlavou, viete robiť nejaký biznis v rámci poradenstva, realít, v rámci financií, v rámci nejakého coachingu, v rámci čohokoľvek. Keď radi šijete, viete šiť, viete sa týmto živiť. Viete nájsť niečo, kde budete si môcť vybrať, kedy pracujete, ako pracujete, koľko pracujete, ste sám sebe šéfom a budete robiť také výrobky, ktoré vás bavia, ktoré sa vám páčia a všetko bude naokolo krásne.
a takto vieme jeden druhému naozaj pomáhať aj v tomto období, lebo teraz je príležitosť, ak ste náhodou doma, aby ste začali vzdelávať a začali práve pracovať na tom, čo vás baví, čo vás naplňa, pretože keď sa vrátite naspäť do práce, už možno budete mať niečo vytvorené, čo doteraz by ste len tak nevytvorili, lebo na to nebol čas. Takže 2020 je príležitosť, nie ktorá teraz už je tu, ktorá samozrejme, že prišla, ale ktorá iba začína. Ktorá teraz začína otvárať dvere ľuďom, aby sa pozerali na tú svetlejšiu budúcnosť na všetkých inými očami. Prosím vás, keď ste doma a pozeráte celé dni seriály, Netflix, v prípade púšťate do hlavy iba negatívne informácie zo správ, nebuďte leniví, lebo vás to úplne položí a keď budete mať čokoľvek nakopnúť na novo, potom keď to všetko skončí, pôjde to o mnoho ťažšie a bude to trvať o mnoho dlhšie, lebo motivácia neprichádza z toho, že nič nerobím a namotivujem sa. Motivácia prichádza, keď niečo robím. Začnite cvičiť, začnite športovať, začnite sa venovať okoliu a naozaj šírte tie správne hodnoty, lebo možno práve o tom to celé dneska je. Aby sme sa mali radi, aby sme si pomáhali, aby sme robili to, čo nás baví, to, čo nás naplňa a možno to všetko nám má fakt iba niečo ukázať. Takže môj pohľad je taký, je tu situácia, ktorá je tu raz za 10 rokov a keď ju správne využijeme, pôjdeme do toho tak, ako ja to už sa na to pripravujem. Cez 4 roky a verím, že aj veľa z vás, ktorí čakali pokles, nie je to žiadna novinka, že prišla nejaká, že príde možno ešte väčšia recesia, na tom trhu sa to opakuje každých 10 rokov, takže ak máte niečo načítané od úspešných ľudí, viete ako zareagovať, viete čo robiť a keď máte systém, ktorý robí, online doba je tu, vítajte v nej, fungujeme, keď nemôžete, home office, začnite sa vzdelávať. Poďme na to, čaute. Verím, že sa ti toto video páčilo, ak máš nejaké otázky alebo chceš vyjadriť svoj názor k tejto téme, píš komentár pod video. Ak ešte nemáš odber na kanáli Kvasničkas, klik na odber. Ak ešte nemáš like na tomto videu, alebo si chcel toto video s niekým zdieľať a neurobil si tak, urob tak teraz. Maj pekný deň a verím, že rok 2020 bude začiatkom úplne novej dekády. Nie len pre tých, čo majú informácie a vedia, ako zareagovať, ale aj pre teba. Začni sa vzdelávať a možno prvý nástroj na to, ako, nájdeš na stránke kvasnička.com. Ahoj.